Pamätám si, keď som mal 12 rokov, tak úplne som miloval takú show, že Boriči mýtov. Pozerávala si? Áno. Tomu ver. A normálne som to ľúbil, lebo ja som proste prišiel zo školy, hodil som tašku do rohu, zapol som Discovery Channel a Boriči mýtov na gauči. Normálne, že miloval som to. A hlavne aj tak, čo tam bola potom taká pekná, ríšavá babenka. Pozdravujeme Ditku. Ahoj Ditka, ľúbim ťa moja. A, takže aj preto som to raz vtedy pozerával. No, ale čo ma na tom úplne fascinovalo, že na základe úplne jednoduchých pokusov, takých triviálnych, oni dokázali vlastne povyvracať rôzne mýty, ktorým sme ako ľudia verili. A toto pre mňa bolo, že mega fascinujúce, vieš, že vďaka vede, vďaka takýmto vedeckým postupom, dokázali nájsť tú pravdu. Mm-hmm. No, tak my sa dneska môžeme zahrať na takých bitcoinových boričov mýtov. Budeme hľadať pravdu. Poďme hľadať pravdu. Jednoducho Bitcoin. Podcast o budúcnosti peňazí, slobode a technológiách. Jednoducho Bitcoin. Kedyže môžem, tak môžeme to aj odfotiť. Tak ja mám nakreslené malé bublinky na papieri, kde je napísaných asi, že... No počkať. Veľa. 23, odhadom, môjim okom. 23 mýtov, ktoré súvisia s Bitcoinom. Dobre. Není šanca, aby sme to dali v jednej epizóde. Mm-hmm. Takže tak rozdelíme poďme... to na volume číslo 1. Áno. A začnime tvojou jednotkou, že toto je, toto je tvoj mýtus číslo 1, ktorý no, že miluješ. Nie je to otomane, že či milujem, ale že s čím sa možno často stretávam. OK, tak poďme takže na veľmi, najčastejší. Veľmi často. Mm-hmm. Tak často stretávam s tým, hlavne u nováčikov, že ten Bitcoin, že niekto ho vytvoril a ten dotyčný, keď ten Bitcoin narastie, on všetky tie Bitcoiny si ukradne pre seba, celé to vypne, stlačí červené tlačítko, je proste, že je to celá taká pyramída, ktorá tak sa zloží jak domček z karát. To je mega časté. Mm-hmm. Takže poďme sa na tento pozrieť. Ja zvyknem hovoriť, že Bitcoin je ako Pythagorova veta. Neviem, či som to už niekedy spomínal. Ja som to už počula. Mm-hmm. Pokojne mi to ale zopakuj, lebo by som to nevedela povedať. Vieš, čo Pythagorova veta? Pamätáš si, ne? Áno. Dobre. Áno, áno. Pravohly, trojuholník. Áno, niečo áno. Také vo vzduchu nakreslila. Sú to odvesný a prepony? A či... Áno. Wow. Gabi, súčet protiláhlík sa rovná tejto, nie? To už až tak úplne nie. Nie. Pythagorova veta hovorí o tom, že... O čom hovorí? No veď súčet. Súčet obsahov. No veď štvorcov. Obsahov to je úplne... To som presne myslela. Dobre. Proste Pythagorova veta pravouhlé trojuholníky. Áno. Veľmi skrátke. My vlastne nemusíme vedieť, že ten Pythagoras, či on bol dobrý, zlý, či bol čierny, biely, alebo akéhokoľvek vyznania a sexuálne orientácie, akékoľvek pohlavie, hej, dneska ich už máme 50. Alebo a znamenia. A znamenia z verokruhu. Nám je úplne jedno, kto on bol, pretože my si to, na čo prišiel, že A na druhu plus B na druhu rovná sa C na druhu, vieme si to overiť matematicky aj dnes. Aj o 1000 rokov. Proste, lebo tá matematika, ona vznikla so vznikom vesmíru. A ona, ten Pythagoras on vlastne nič nevymyslel, on to iba tak objavil, popísal tú funkčnosť toho. A platí to vlastne naprieč vekmi. S Bitcoinom je to veľmi podobné, pretože celý ten jeho recept toho Bitcoinu my si vieme voľne overiť matematicky, vieme si ho prečítať a my si vieme pozrieť, že či naozaj robí to, čo má robiť. A my vieme zistiť, že vnútri neexistuje žiadne červené tlačítko, cez ktoré by to ten Satoshi vedel stlačiť a vypnúť. Jedine, že počas písomky z matematiky by to tam niekto napísal, že mne to nevychádza. No, to mi nevychádza. No a tento recept toho Bitcoinu a je vlastne, si to predstav naozaj ako nejaký, taká kuchárska kniha, kde normálne transparentne vidí, že dáme tam jednu paradajku, že ideme robiť plnenú papriku. Nie, plnené papriky už nebudeme nie, spomínať na prosím, podcaste. Nie, prosím, netraumatizujme ma. Dobre. Prosím, nie. Dobre, tak aké jedlo si urobíme, Gabi? Urobme si lečo. Lečo. Ale do leča čo ide také? Paprika, cibuľa. To je málo. Niečo viac. Lasagne, dobre. Dobre, čiže recept na lasagne. Takže tam ide nejaké cesto. Cesto. Tam ide... Bešamelová omáčka. Ty kokos. Mleté meso. Bašavelová, iba takú poznám. Áno. Bašavel. Dobre, čiže idú tam nejaké takéto...
Že keby máme ten recept takto napísaný, tak my vieme, že z neho vytvoríme toto a toto jedlo. Áno. Čiže ten Bitcoin si predstavíme ako takýto recept, podľa ktorého vieme uvariť ten Bitcoinový software. No a recept vie čítať viac menej hocikto, ale ten Bitcoinový recept vlastne musí, keď ho chceš čítať, musíš trošku rozumieť programovaniu a kódu. Takže není to, že úplne jak jedno cesto, jedna paradajka, ale je to trošku náročnejšie, ale zároveň všetko je to transparentné, viditeľné, voľne. A teda my v tomto recepte vidíme, že nemôže, že proste čo tam všetko je, aké ingrediencie a že neexistuje tam nejaký spôsob, ako by ten Satoshi mohol ten recept akoby zmeniť. Lebo? Prečo? Pretože ten recept majú doma tisícky a tisícky ľudí po svete. Ten istý. Čiže ty, aj keby si doma zmeníš, že takéto lasagne mi nechutia, tak ja tam ešte pesto a dám tam, ja neviem, viac cibule, tak ty by si musela všetkých s týmto receptom presvedčiť, že á, ľudia, zmente si recept, proste, lebo toto je ten lepší. Ja, to je veľmi náročné. Áno. Čiže zmeniť pravidla v Bitcoine je ťažké. Tie pravidlá sú transparentné, viditeľné a vieme, že ten Satoshi tam nemôže nič urobiť. Prečo to není pyramída? Pretože pyramídy z definície fungujú tak, že na začiatku je nejaký tvorca. To by sedelo ešte s tým Bitcoinom. A potom, ty keď chceš vstúpiť do tej pyramídy, tak musí ťa tam niekto zaregistrovať, ty zaplatíš vstupný poplatok, časť z toho ide jemu, ako taká provízia, a potom vlastne tí ľudia nad ním získajú provízie z tých ľudí pod tebou a tak ďalej. No a tu za to už vlastne začne akoby rozbíjať tá analogia s Bitcoinom, lebo ty ten Bitcoin, aby si ho kúpila, nemusíš nikomu platiť nejaké provízie, ak nechceš. Áno, keď si ho chceš kúpiť od burzy, musíš burze zaplatiť za to, ale ty ten Bitcoin vieš zarobiť, ty si ho vieš vyťažiť a ten, čo ti o Bitcoine povie, nemá z teba doživotne žiadne nejaké provízie, neplatíš mu ty nič a zároveň ten Satoshi ako tvorca Bitcoinu nemá tamto tlačidlo, ktorým by tom vedel celé vypnúť, zrušiť a ujsť s tými Bitcoinami. Nič také tam neexistuje. Takže preto je toto mýtus, lebo ľudia to častokrát k tej pyramíde prirovnávajú veľmi tak vágne, lebo to niekde počuli v médiách, že to je taká pyramída, len častokrát nevedia, že čo tá pyramída vlastne znamená, že čo to je za štruktúru, že čo to musí spĺňať, aby to bola pyramída. Takže Bitcoin vlastne toto nesplňa a práve z týchto dôvodov Satoshi to nemôže zničiť, ani vypnúť, ani zmeniť pravidlá, ten recept, ani žiaden iný človek, nielen Satoshi. No a všetko je to transparentné, viditeľné, nevypnutelné. Bam! Vyvrátené. Mohli sme to naraz urobiť. Wow, a to sme si nenacvičili. Prisahám. Kokšo. Tak na buď sa skúsme zladiť. Sme jednoducho prepojení. Jednoducho prepojení. Bitcoin je iba pre teroristov, drogových dílerov a hackerov. Presne tak. Kágaj, táraj a pre mňa ste aj prdiusi. Áno, to bol ten pán, čo spieval s pánom Bohom idem od vás. Áno. A nebol to Satoshi. Tak to si paťak, ježiš. Ten, ký bol Satoshi, tak asi sa zbavím všetkých Bitcoinov. Na začiatku to tak väčšinou vyzeralo. Pretože na začiatku, rátajme roky 2009-2010, tak Bitcoin používalo veľa ľudí, ktorí chcelo kupovať niečo na tých dark marketoch, ku ktorým sa dostáva akoby cez taký prehliadač, špeciálny Tor, a tam sa dali kupovať zbrane, drogy, rôzne nelegálne veci. Ľudia na to využívali Bitcoin, pretože si mysleli, boli presvedčení, že Bitcoin je anonymný. Bitcoin však nie je anonymný. A to je ďalší mýtus. To je ďalší mýtus, inak no. Tomu sa povenujeme tiež. A Bitcoin je tzv. Pseudonymný, pretože je viditeľné, z akej adresy na akú to ide. A ľudia bohužiaľ robia tie chyby, že si potom kupujú Bitcoin na burzách, kde už dajú celú svoju identitu a potom burza vie, na aké adresy to ide a tak ďalej. Čiže vlastne už sami pod sebou si pília konár. Napríklad, neviem, či si počula o takom dark market, že Silk Road. Mm-mm, nie, no. Ja tam nechodím. Tak sa niekedy uvidíme, ťa tam pozvem. Áno. Dobre, nie je to taká tá miletička naša pekná? Toto je trošku temnejšie miesto. Máte tam živé kvety? Nejak sa tam nájdu. Dobre. Ale Silk Road už neexistuje, on bol vlastne... Nemyslím marihuanu. Ja aj nie, tej tam je kopec určite, ale nejaké iné kvety tam, no, nájde tam všetko proste. Áno, fikusy a tak, vieš. Hej, asi aj tie tam budú. No a Silk Road bol taký prvý známy dark market, vytvoril to vlastne Ross Ulbricht, mladý chalanisko, ktorý dneska sedí na dve doživotia v Amerike, plus 70 rokov, myslím, že tomu naparili. No. Mladý chalan má teraz nejakých 28 do 30, no, myslím, že má stále. No, povedz mi prečo. To je zase téma sama o sebe veľká. No proste urobil
miesto, kde ľudia si mohli kupovať čokoľvek za bitcoiny, od zbraní, drog, všetkého. A samozrejme Amerike sa to nepáčilo. Mm-hmm, tak po ňom okay. išli a veľmi bizarný prípad, ako ho našli a tak ďalej. Je o tom inak krásna kniha. A ja som to myslím, že už na podcaste niekde spomínal. Volá sa to, že prekupník na Darknetu. A audioknihu som si počúval cez Audiolibrix. Výborné počúvanie. Áno. Veľmi odporúčam. Super. Čiže na začiatku ten Bitcoin bol práve skôr pre týchto podvodníkov a tých zloduchov. Alebo, no, zloduchov asi zle. Proste ľudí, čo si chceli kúpiť niečo, čo není legálne. Áno. No ale dneska už tá štatistika hovorí, že už len menej ako 1% transakcií sa používa na tieto nelegálne účely. V roku 2012 tá štatistika hovorila o nejakých 7%. Treba si uvedomiť, že ľudia, ktorí robia nelegálne veci, chcú získať výhodu oproti ľuďom, ktorí po nich idú. Policajtom, akože vyšetrovateľom a podobne. Čiže oni hľadajú akúkoľvek novú technológiu, aj experimentálnu, na to, aby tú konkurenčnú výhodu mali. Aby boli o krok vpredu, lebo je to vysokorizikový biznis, hej? Povedzme si. A čo je fascinujúce, že toto sa netýka len Bitcoinu, ale mnohých technológií pred Bitcoinom. Napríklad, veľmi pekný príklad je automobily začiatkom minulého storočia. Keď auta dosiahli nejakú takú úroveň už, že boli rýchlejšie ako kone a bicykle, tak sa začali vo veľkom využívať na lúpenie bank. A mnoho lúpičov bankových vlastne používalo vtedy Fordy, také V8-čky, na lúpenie. A dokonca je príbeh o tom, že čo je Bonnie a Clyde, tak vlastne Clyde napísal list, ručne písaný list Henrymu Fordovi do Fordu a poďakoval mu za to, že robí perfektné autá, lebo mu už pomohli vybieliť niekoľko bank. Dokonca sa hovorí, že aj John Dillinger, čo bol tiež veľký bankový lúpič, ten vybral nejakých 25 bank, tak takisto myslím, že písal list Fordovi. No a to bolo veľmi fascinujúce, lebo tie auto boli rýchlejšie ako policajti. Lebo policajti vtedy mali len bicykle a kone. Takže tá nová technológia zrazu bola využívaná prevažne tými kriminálnikmi, lebo oni mali konkurenčnú výhodu. Mm-hmm. A dneska by nemalo zmysel tvrdiť, že zakažme auta, lebo to využívajú teroristi. Hej, že to nedáva zmysel. Fascinujúca vec ešte aj za Anglicka, tak tam bojovali proti autám, lebo konský biznis bol veľký biznis, hej, že to boli stajne, krmivá pre kone, dostavníky, koče a tak ďalej. Čiže to bol dosť taká, že veľa ľudí na tom mal robotu. A keď prichádzali autá, tak mnoho ľudí aj politicky proti tomu brojilo. Sa báli o stratu biznisu. Áno. A vznikla taká bizarná regulácia v Anglicku, že na to, aby si mohla mať auto, musela si k sebe potrebovať ďalších troch ľudí. Jeden bol, myslím, že mechanik, ďalší, neviem, čo nebol nejaký šofer, alebo mal nejakú inú úlohu v tom aute. A tretí človek bežal niekoľko metrov pred autom s červenou vlajkou a upozorňoval ľudí, že pozor, ide auto. A bez týchto troch ľudí si nemohla šoferovať. Čo je úplný bizár. A takáto regulácia existovala. Na to, aby sa zabránilo tomu, že auta a podobne. Takže veľmi zaujímavé príbehy sú o tom. To isté bolo aj s internetom. To isté bol napríklad prvé telefóny boli využívané na podvody na ľuďoch. Takisto napríklad dokonca elektrika, keď bojoval Tesla s Edisonom, teda striedavý prúd versus jednosmerný, tak Edison dokonca, že popravoval živé zvieratá striedavým prúdom, aby akoby znevážil ten striedavý prúd a aby vyhral ten jeho jednosmerný. Čiže extrémne veci sa diali, aby sa presadili jeden alebo druhý akoby smer. A teda internet tiež na začiatku miesto pre kriminálnikov úplne, hej. Takže to si treba uvedomiť, že ľudia chcú mať tú konkurenčnú výhodu. Zvyknem takisto hovoriť, že Bitcoin je ako sekera. Sekera je neutrálna. Není ani pozitívna, ani negatívna. Ty si môžeš tou sekerou narúbať drevo na zimu, ktoré ťa ohreje a môžeš zachrániť život. Zároveň tou sekerou môžeš niekomu zaťať do chrbta a ten život zobrať. A není to chyba tej sekery, to znamienko plus alebo mínus tomu dávame my a naše činy. A to je ten obrovský rozdiel, že tá sekera nemá, keby není ani pozitívna, ani negatívna, neutrálna. To isté platí napríklad aj pre technológiu štiepenia atomov. A buď môžeš to využiť na to, aby si vytvorila energiu v jadrovej elektrárni pre ľudí, alebo môžeš vytvoriť atomovú bombu. Znova, neutrálna technológia využitá jedným alebo druhým smerom. My ľudia tomu dávame, akoby to znamienko. A to isté platí aj pri Bitcoine. Je to slobodná technológia, neutrálna, na presun hodnoty z miesta A do miesta B, veľmi rýchlo, veľmi lacno, bez cenzúry, do istej miery anonymne alebo pseudonymne. A
a za lacný poplatok. To, či niekto s tým financuje terorizmus, alebo na druhej strane niekto posiela svojej rodine domov peniaze, ktoré by inak mu zožerali 15% cez Western Union, to, čo sa deje napríklad v Salvadore alebo v Afrike, alebo že to umožňuje mnohým ľuďom, ktorí nemajú pobočkové siete a prístup k bankovému účtu, zrazu obchodovať s celým svetom, to je zase to pozitívne znamienko. A to, ako my to využijeme, je len na nás. Bohužiaľ, ten Bitcoin bude demonizovaný, že je využívaný na pranie špinavých peňazí a na boj na terorizmus a tak ďalej, lebo to je ten nástroj, ktorý štáty majú na to, aby zabrzdili tú inováciu. Lebo oni sa boja, že im to ukradne monopol nad peniazmi. Takže budeme stále počúvať, musíme bojovať proti praniu špinavých peňazí, kryptotransakcie sú vysokorizikové, áno, rizikové pre štát primárne. Hej. Takže ako hovorím, no dneska to už je primárne využívané na bežné prevody, ľudia tie transakcie, alebo to krypto, ten Bitcoin využívajú na normálne účely, vieš zaplatiť ním za kávu, za auto, za jedlo, čiže to nie sú kriminálnici. Už to nie je tak, ako to bývalo, čiže už Bitcoin nie je využívaný len kriminálnikmi, ale treba si uvedomiť, že každá nová technológia je primárne najskôr využívaná týmito ľuďmi. A postupne sa dostane do mainstreamu. A už to aj neuvedomíme, že kedy to bolo úplne naopak. Označil ťa niekedy niekto za teroristu? Alebo hackera, dealera a... Zatiaľ nie, ale viem si predstaviť, že sa mi to môže stať, lebo viem si takisto predstaviť, že jedného dňa môžem byť demonizovaný za to, že edukujem ľudí o Bitcoine a že niekomu tam hore to nemusí vyhovovať. To si viem predstaviť, takže nejak sa na to tak mentálne pripravujem, že sa to môže stať. Potom ti urobíme nejakú kampaň za oslobodenie. Ďakujem. Ďakujem, budem potrebať tvoje PR skills. Bitcoin nemá hodnotu, neviem ho vôbec chytiť, vlastne akože to je iba vzduch. Tak, Bitcoin je len vzduch, to je takéto. Áno, áno, toto je častý mýtus, ktorý hovorí o tom, že prečo vlastne kúpovať Bitcoin, však to je čisto virtuálne. Hej, že to nemôže mať. Neviem to chytiť, neviem si to odložiť do peňaženky. Neviem to do trezoru nejakého fyzického, nie je to jak zlato. Keď toto mi ľudia povedia, tak ja sa ich tak pýtam, že no, a čo taký, že kupoval si napríklad, že Windows? A ten človek, že no hej, alebo kúpil si si licenciu na antivírus, alebo kúpil si napríklad predplatné na Netflix, na Spotify. A oni, že hej. A ja, že ale však ty to nevieš chytiť. A on taký potom zrazu taká mentálna gymnastika začne, hej, že ale... Mentálna gymnastika je brutálne. To je najkrajšie. Wow. No a potom vlastne začne takéto, ale nie, však to je vlastne úplne iné, lebo to mi dáva nejakú službu a teda. A ja mu poviem, že úplne s tebou súhlasím. Ľudia nemajú problém zaplatiť za niečo, čo je virtuálne, keď im to dáva hodnotu. Keď to pre nich je nejaké že riešenie na nejaký problém. A súhlasím, že antivírus je riešenie na problém veľa vírusov, čo môže byť v počítači. Kúpenie Spotify je riešenie na to, že nudím sa, chcem počúvať hudbu. A chcem si ju rýchlo vybrať. A Bitcoin je riešenie na takisto na nejaký problém. A ak ten človek nejaký nemá tento problém, tak pre ňo ten Bitcoin nedáva zmysel. Ja to úplne rozumiem, že potom je úplne na mieste povedať, že áno, ty by za ňo nedal ani 5 korún. Úplne je to tak, lebo ty ten problém, ktorý Bitcoin rieši, nemáš, alebo ho zatiaľ nevnímaš. A čo ten problém je? Presun peňazí z jednej strany na druhu sveta, veľmi rýchlo, veľmi lacno. Ochrana majetku voči inflácii, presne, uchovanie hodnoty, ochrana pred tým, aby mi banka zavrela účet a tak ďalej. A keď ten problém začneš pociťovať, tak je možné, že niekedy v budúcnosti ten Bitcoin oceníš na nejakú tú hodnotu. A tá hodnota toho Bitcoinu je úplne subjektívna. Každý sa rozhoduje, či je pre ňo hodný za tú cenu, alebo není hodný za tú cenu. Niektorí si ho kúpia teraz, niektorí neskôr, niektorí si ho už kúpili. Takže niečo, čo aj je virtuálne, môže mať hodnotu, ak to rieši nejaký tvoj problém. Hej? Takže toto je dôležité si uvedomiť. Predsa len, ale vieš, pri peniazoch to je taká ošemetná téma a inak k tomu pristupujeme, ale pritom našlo som takú štatistiku, že vlastne väčšina transakcií, ktoré robíme, tak už sú platobnou kartou, alebo posielame čísla, teda rozumie nejakú sumu na nejaký iný účet. Uh-huh. A že
No naposledy, kedy si ako keby platil za nájom za byt v bankovkách, alebo, uh-huh. alebo za nákup, uh-huh, uh-huh. alebo za natankovanie, takže vlastne ako keby tam už sa tá bariéra trošku stiera. Áno, áno, úplne súhlasím, že je to teda zaujímavé uvedomenie, že napríklad už len menej ako 7% peňazí vo svete je v hotovostnej podobe. Všetko ostatné sú jednotky a nuly v databázach. Presne. A toto tiež mnoho ľudí si neuvedomuje, že vlastne však áno, však ja vlastne interagujem s mojimi peniazmi primárne už cez dotyk mobilu, dotyk kartov, ani mi to nepríde. Internet banking, takisto ja tam nedržím tie peniaze fyzicky. A ja verím v nejakej banke, že má tam za mňa tie peniaze a možno mi ich naozaj dá jedného dňa. Ale málo kto už z nás tie peniaze drží akože v hotovosti. Mm-hmm. Čo ja za zároveň považujem hotovosť za super nástroj na tiež aj ochrana súkromia, aj to, že mám tie peniaze u seba, že banka mi na to nemôže siahnuť. Ale ide to tým trendom bezhotovostných peňazí. Takže to je presne takéto isté uvedomenie. Zároveň, čo zaujímavé je, že to, že Bitcoin je 100% virtuálny a nemá žiadnu fyzickú podobu, je pre ňoho veľká výhoda. A prečo? Lebo nedá sa falšovať. Fyzické peniaze, keď máš bankovky a mince, tak vieš ich falšovať. Je taká štatistika z Ameriky, ktorá hovorí, že zhruba 70 až 200 miliónov dolárov je falošných v obehu. A stále sú tam a občas sa teda nájdu, že toto je falošný dolár, aj toto. Ale že stále tam cyklia nejakým spôsobom. V Bitcoine sa vraciame k jeho vlastnosti overiteľnosti. Bitcoin vieš ľahko overiť a tým pádom ty nedokážeš poslať falošný Bitcoin. Nedokážeš sfalšovať transakciu, lebo každý ten úzol v tej sieti vie za zlomky sekúnd overiť, či tá transakcia je správna, alebo či sa snažíš urobiť nejaký podvrh. Takže práve vďaka tej vlastnosti virtuálnosti tých peňazí nedokážeš akoby urobiť nejaký podvod. Hej, to je akože tiež veľmi, veľmi zaujímavé. A toto je napríklad obrovský benefit Bitcoinu voči zlatu. Keď sme aj rozobrali to zlato, tak tá overiteľnosť je niečo diametrálne odlišuje Bitcoin od zlata. Zlato neoveríš len tak, z ničoho nič. Bam. Ďalší mýtus, presne. V podstate mýtus, že Bitcoin nemá hodnotu, je vyvrátený, respektíve nemá pre vás hodnotu, ak ju nevnímate cez tie, že nemusíme to rovno nazvať, že je to mýtus, ale reálne áno, sú ľudia, ktorí v tom nevidia tú hodnotu áno, a pre nich áno. to nebude mať. Takže... A tu je ešte jedna vec, čo iba na záver dám, že mnohí ekonómovia alebo takí finančníci sa oháňajú tým, že Bitcoin nemá vnútornú hodnotu. A každý si tú vnútornú hodnotu vysvetľuje inak. Akože dušu? akože srdiečko a dušu, áno, áno. Nie, ako pojem vnútorná hodnota, to môžeme niekedy rozobrať, ale treba im dať za pravdu, lebo Bitcoin nemá vnútornú hodnotu, on nevypláca, lebo vnútorná hodnota sa častokrát odvodzuje od rôznych finančných aktív, ktoré ti vyplácajú nejakú rentu, dividendu, úrok a podobne. A tam máš nejaké matematické formuly, ktorými vieš určiť akoby, nazvem to, vnútornú hodnotu toho aktíva. Bitcoin je podobné ako zlato, on ti žiadnu rentu nevypláca, ty ho proste držíš a máš ho jak zlato v trezore a tým pádom jeho vnútorná hodnota není žiadna podľa týchto rovníc. A toto je dôležité si uvedomiť, že ak niekto vám povie, že Bitcoin nemá žiadnu vnútornú hodnotu, treba mu dať za pravdu. Lebo Bitcoin má subjektívnu hodnotu pre daných ľudí, ktorí si ho kúpia z nejakého svojho dôvodu. Majú a to už svoje prečo. Majú svoje prečo, presne tak. A pre nich má tú subjektívnu hodnotu. To isté, jak umenie. Obraz sa predá za 10 miliónov, ale pozeráš, že... v úvodzovkách vnútorná hodnota je cena dreva, cena plátna a cena tých farbičiek. Áno, hej? Áno. To je celé, čo tam vlastne je reálne, fyzicky. Ale 20 mega za obraz, subjektívna hodnota, umelecká hodnota, duševná hodnota, hej, že téma hodnoty je tiež obrovská téma. Budeme mať ale aj ďalšie mýty a mm-hmm. týmto by sme mohli aj vyzvať našich poslucháčov a poslucháčky, že áno. nech nám oni povedia o nejakom mýte, s ktorým sa stretli a my sa na to pozrieme pokojne, píšte Duškymu, takto píšte Duškymu. tak. Jeho normálne na Instagramoch, na Facebooku, maily, aj telefón vám dám. a zavolajte mu najlepšie. Na audiotextové číslo a pošlite na PO boxu nejakú poštičku. Jak hovoril majster N, volajte, bliakajte. A posílajte aj holubov. A Dušky chodí spávať o takej 10. 11. Takže o pol jednej ideálny čas mu zavolať. Že... Dušky, najbližšie v podcaste by ste mohli vybratiť tento mýtus. Áno, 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 áno. Takže teším sa na vás. Áno, áno, super. Taká prvá výzva našim poslucháčom. No, to môžeme robiť pravidelne.
Jednoducho Bitcoin. Podcast o budúcnosti peňazí, slobode a technológiách. Jednoducho Bitcoin.